Priatelia rýchlosti kanoistiky. Som veľmi rád, že sme sa takoto počte zišli na tomto neformálnom stretnutí s našimi odchovancami klubu rýchlostnej kanoistiky Nováky, s našimi reprezentantmi Slovenskej republiky a olympionikmi Ivankou Kmeťovou a Ľubkom Hagarom. Čakali sme dlho na takúto príležitosť a tá príležitosť konečne prišla. Je to historická príležitosť pre mesto Nováky, pre náš klub a myslím si, že aj pre nás všetkých. Dúfame, že ešte niekedy sa takejto príležitosti dožijeme, že budeme môcť privítať na pôde nášho klubu rýchlostnej kanoistiky a na pôde tohto mesta dvoch olympionikov, dvoch účastníkov z olympiády. Poprosil by som Ivanku Kmeťovú a Ľubka Hagaru, aby k nám prišli. Čiže niekoľko slov Ivanke. Ivanka Kmeťová, ako viete veľmi dobre všetci, získala na olympiáde ako účastnička kategórie K2 500 metrov 13. miesto a v kategórii K1 200 metrov 14. miesto. Myslím si, že je to veľmi krásny výsledok, ktorý dosiahla, že môžeme byť všetci na to hrdí, že môžeme byť spokojní. Neviem, či je ona spokojná, ale to nám potom povie v takej našej ďalšej diskusii, ktorá bude nasledovať. Ale ja by som využil túto našu príležitosť a chcel by som jej poďakovať osobne v mene klubu rýchlostnej kanoistiky, v mene všetkých týchto priateľov, poďakovať za ten výsledok, ktorý dosiahla a popriať jej strašne veľa zdravia a šťastia a veľa ctižiadostivosti do ďalších tréningových dní, mesiacov, rokov, aby sme sa dostali kde... do Rio de Janeiro. Celý klub. Na hlavu. Teraz by som sa pozastavil nad našim ďalším odchovancom Ľubomírom Hagarom, ktorý takisto nás reprezentoval na olympiáde v Londýne. Išiel tam veľmi skromný, predpokladám, že prišiel tiež veľmi skromný, ale veľmi úspešný. Čiže keď sme čakali na výsledok z olympiády, že aký dosiahne, tak sme si spomínali na našich odchovancov, ktorí sme mali na majstrovstvách sveta, na majstrovstvách Európy, boli úspešní majstri Európy, medailisti z majstrovstiev sveta, ale jeden z najúspešnejších našich odchovancov, ktorého tu teraz vidíte, je Ľubomír Hagara, a to odchovanec našej rýchlostnej kanoistiky, ktorý dosiahol na olympiáde 6. miesto, čo je najlepšie umiestnenie nášho pretekára v histórii. Ľubko, teraz by som poprosil zástupcov Komisie kultúry a športu Mestského zastupiteľstva, ktorí nám tiež prišli popriať našim športovcom mnoho úspechov. Čiže ja tiež chcem sa pripojiť k tejto rodine kanoistov a rodine vlastne športovcov. Sme za Komisiu kultúry a športu sme veľmi pyšní, poviem, hrdí na to, ako ste nás reprezentovali, jak mesto, tak aj klub. Sme hrdí na to, že ste vyrastali tu, že ste sa tu naučili a ukázali ste na olympiáde, že to dokážete. Prajeme vám veľmi veľa úspechov, hlavne zdravia, šťastia a tie úspechy, aby napredovali, aby boli čím ďalej ešte väčšie. Čiže v Riu už to bude zase o niečo lepšie. Všetko dobré.
Nech sa páči. Ja by som ďakujem, že ste sem všetci prišli, že ste nás prišli takto privítať príjemne. Chcel by som v prvom rade poďakovať mojim rodičom, že ma doviedli k tomuto športu. Ocinovi, že ma aj vytrénoval. Ďalej by som chcel poďakovať klubu, že v tých juniorských vekoch mi umožnil tu trénovať a umožnil mi vlastne, dal mi pádlo, dal mi loď. Čiže bez toho by sa to nedalo zvládnuť, že som tu mohol trénovať. Ja ďakujem a dúfam, že sa nám bude dariť aj naďalej takto dobre. Tak ja si tiež pripájam, Ľubo mi povedal určite všetko, čo by som povedala aj ja. Ďakujem všetkým, hlavne, že ste sem prišli, podporili nás. Aj keď nemám až taký pekný výsledok ako Ľubo, ale rada, že držíte. Aký pekný, máš pekný taký, čo? Držíte palce všetci a rada sa všetci. Pekný záber to spravé. Prezident, kde šiel? Prezident, poď si splniť povinnosť. Kde si? Ja si dovolím, ja som došiel dneska na podagáciu obidvom jednu fľašu na Riku. Nej som prezidentu, hej. Som tu ako bývalý člen klubu. Tejto republiky a športový som pogratulovať tento končinnosť. Super výsledok. Keď sa páči fľašička na Riku, opýte sa. Tie kvetinky na budúce, fakt som nestihal.